Domácom Origu, vy ste si od nás vlastne ešte ako garáže na kľúč a objednali túto garáž. Bolo to asi 6 rokov dozadu. A ako ste vlastne k nám prišli, respektíve kde ste objavili meno garáže na kľúč? Ja si myslím, že na internete som to objavil nejakým hľadaním, lebo som hľadal nejaké alternatívy, že ako by sa dalo čo postaviť, aby som to nemusel murovať, aby to netrvalo dlho, aby som s tým nemal zbytočnú babračku, lebo my sme kupovali holodom a bolo tu strašne, strašne veľa roboty. Tak sme hľadali, až sme našli vás a musím povedať, že sme dobre spravili, lebo si pamätám, ako ráno išiel sused do roboty a keď sa po obede vracal z roboty, stála garáž. Tak sa zháčil a rozumiem, že koľko som bol v robote? Týždeň? Takže vlastne toto bol tiež jeden z tých dôvodov, ako ste spomínali, že ste uvažovali aj nad alternatívou murovanej stavby. Zvažovali ste ešte aj nejaké iné materiály, alebo ste vlastne mali len takúto predstavu, že murovaná, ale versus montovaná? Tak druhá vec je taká, že človek v tomto podnebnom pásme dnes už možno ani nepotrebuje až tak garáž. Ešte sme rozmýšľali, že len prístrešok, že by sme spravili. Sú susedia, ktorí majú naozaj auta vonku, alebo majú len prístrešok. Uh-huh. Ale potom sme prišli k tomu vlastne s manželkou, že bude dobre, keď bude garáž, keď sa to bude zatvoriť a bude to možno aj nejaký odkladací priestor. Uh-huh. Takže vlastne tam ste zvažovali aj tie alternatívy toho využitia priestoru potom. Presne tak. A ešte sme aj rozmýšľali, že či dáme takto tú garáž, alebo ju dáme vlastne od cesty, aby sme rovno vychádzali vonka a preto vyhrala vlastne garáž. A nakoniec sme ju aj tak dali takto. A v podstate tým pádom, keď ste uvažovali už, respektíve vylúčili ste tú možnosť murovanej stavby, rozhodovali ste sa aj medzi konkurenčnými ponukami, alebo len vlastne ste prišli k tomu, že Gardeon, respektíve v tom roku garáže na kľúč, bola tá voľba? Musím povedať, že asi ste nemali veľa konkurencie vtedy, alebo som ju nejak nevnímal, ale ja som taký dosť emotívny, pocitový človek, a mal som asi z toho nejaký dobrý pocit a keď sme začali komunikovať, tak to išlo naozaj, že jednoducho a rýchlo a tak som už nehľadal potom ani nič iné a neviem, či by som aj našiel. Uh-huh. A v náväznosti na toto, ak by ste mali povedať také tri hlavné výhody alebo respektíve tri hlavné dôvody tej výhody montovanej stavby, ktorá vás vlastne presvedčila? Tak v prvom rade je to rýchlosť. V druhom rade je to cena, lebo naozaj všetko je neporovnateľné s tým, ako by sa stávala normálna garáž. Hej. My sme vlastne mali platňu, tak sme kúpili ten holodom, že už bola platňa. S tým sme sa nemuseli vôbec trápiť. Už sme len dodali rozmery, aké chceme a bolo to. To, že to postavili za 5,5 hodín, alebo koľko to trvalo, naozaj, že krátko, to je bezkonkurenčné vlastne. A aj tá cena je niekoľkonásobne nižšia vlastne. A tretia vec je, že vlastne to spĺňa všetko to, čo by samostatne stojaca garáž, či murovaná, takisto by spĺňala. Mhm. Takže netečie do toho. Tepelné vlastnosti sú, keď nekúrite v garáži, tak v podstate také isté. Tak, je to vlastne jedno. Máme tam tú plsť proti tomu kondenzátu, takže že ani sa to nehromadí, ani to netečie po tých autách. A čo to má mať? Má to mať bránu, ktorá sa vie otvoriť a zatvoriť a tá funguje bezchybne. Takže vlastne nevidím rozdiel. Uh-huh. A tu vyplývala vlastne ďalšia otázka, že s odstupom času, keby ste si mali vlastne nakonfigurovať garáž znova, či by ste vlastne urobili niečo inak, respektíve zvolili niečo inak? Či už čo sa týka napríklad doplnkov, alebo izolácie, alebo veľkosti prípadne, že zistili ste, že potrebujete možno trošku viac priestoru na odkladací priestor? T-
tak ono, garáž nikdy nie je dosť veľká, to je proste, to je fakt, to asi povedia všetci, ktorí garáž majú, že ešte by som do toho vedel si predstaviť ešte priestor a ešte možno nejaký pong by tam bol s náradím, alebo motorku by sa dalo do toho dať, čo zmestím, ale len tak na zazimovanie. Ale akože v pláne je to rozšíriť alebo pristaviť ešte niečo, lebo v podstate táto stavba je dobrá aj na uskladňovanie dreva, alebo náradia, alebo naozaj tú motorku, bicykle, kadečo, takže asi budeme pristahovať. Odkladacieho priestoru nikdy nie je dosť, ako ste tak spomínali. A čo sa týka vlastne nejakého, vravili ste, že teda, keď ste si dali garáž postaviť, bola za nejakých 5,5 hodiny hotová, že sused sa divil, ako rýchlo vlastne ste mali v podstate stavbu v hotovu. A pýtal sa na to aj vlastne niekto iný, že možno susedia to videli, že nevedeli o takýchto možnostiach montovaných stavieb? Ale... No, možno neviete, ale už asi dvaja susedia na tejto ulici majú od vás. Na margo vášho poručenia. Takže všetci to chodili obzerať, že ako to vyzerá a čo to je a z čoho to je a naozaj nikto si nemal žiadne skúsenosti, takže musím povedať, že všetci sa divili, čudovali a boli milo prekvapení. Mm-hmm. A čo sa týka vlastne potom tej údržby garáže, máte s tým nejakú skúsenosť alebo ako vlastne ju udržujete? Ja som užívateľ jednoduchý. To znamená, že ja akurát zmetiem pavučiny, lebo tie sa robia všade a to je asi všetko, čo robím naozaj. Ani som to nepremazával, ani nič som s tým nerobil. Možno by som mal, ale to spravíte to teraz asi. A my sa o to postaráme. Takže v tom procese výberu vašej garáže, čo sa týka komunikácie s našou spoločnosťou, aké ste mali z toho pocity, respektíve ako ste to vnímali, či bola tá komunikácia promptná, či vlastne tie informácie, ktoré ste dostali, boli relevantné a ako vlastne celý ten proces prebiehal? No, mne sa páči, že bolo na výber vlastne a nebolo na výber z nejakých, že brutál veľa vecí, kde sa človek stratí, ale bolo niekoľko pôdorysov, z ktorých sa dalo vybrať. Samozrejme, sme to zmerali, zistili sme, že čo by tam mohlo ísť. Bolo niekoľko brán, ktoré sa dali vybrať, aj veľkosť, aj farebné variácie všelijaké a boli tam aj dobré rady. Napríklad máme bielu strechu z hora, čo ja by som nedával bielú strechu, keby som si tak akože vyberal podľa toho, že aká je farba, ale biela strecha je dobrá, lebo odráža svetlo, potom je menej teplo v garáži, takže takéto drobnosti pomôžu. Mm-hmm. Potom tam bolo také naozaj, už som hovoril o tej plsti, ktorá udržuje ten kondenzát. To je veľmi dobré, lebo nikto nechce mať okvapkané auto. A to naozaj funguje a drží to. Je to síce akože vlhké, keď naprší, alebo keď potom schne teda, ale nekvapká to na zem. Takže sme si zvolili takú kombináciu, ktorá bola najbližšie k tomu, ako vyzerá náš dom a plot a myslím, že sme vybrali dobre. Myslím, že sa to podarilo. A čo sa týka vlastne potom nejakých odporúčaní z vašej strany, keďže sme rozobrali v podstate vaše pocity, samozrejme ten proces, ktorý predchádzal tomu postaveniu vlastne samotnej garáže, máte nejaké odporúčania, ktoré by ste nám vedeli do budúcna nejakým spôsobom adresovať? Čo vám? Alebo respektíve možno aj tým budúcim zákazníkom? Hej, chápem. Ono... Každý človek chce využívať tú garáž nejak ináč, alebo chce mať ešte niečo iné. My sme rozmýšľali, či dáme ešte nejaké bočné dvere, aby sme sa dostali do tej garáže, ale sme zistili, že vlastne nepotrebujeme, lebo keď človek ide do garáže, tak ide s autom a nebude tam mať sklad, čo sa snažíme nemať. A celkom nám to aj ide, lebo za 7 rokov stále vedia zaparkovať dve autá, takže máme susedov, ktorí majú garáže, kde neparkujú autá, lebo z toho vznikol sklad. A
neviem, tie dobré odporúčania, keď vy máte skúsenosti s tou stavbou, že čo robí, ako sa tvári tá stavba, ako vykazuje tie teplotné rozdiely alebo tieto veci, lebo tam som išiel aj ja do neznáma. Nevedel som, že či to nebude praskať, či to nebude sa krútiť, alebo či to nebude niečo robiť pri tých zmenách teplot, ale na nič som neprišiel, takže treba povedať, že to robte takto ďalej a bude dobre. Takže ďakujem veľmi pekne za to, že ste si na nás dnes našli čas a zodpovedali ste nám na naše otázky. A ešte na záver, ak by ste mali nejaké pripomienky alebo dobre mienené rady pre budúcich zákazníkov, tak budeme radi, ak sa s nami podelíte. No ja ďakujem pekne za stavbu v prvom rade a možno, keby som mal niekoho osloviť alebo niekoho uistiť, tak tiež som nevedel, do čoho úplne idem. A naozaj to spĺňa všetky moje predstavy alebo podmienky, čo by taká garáž mala mať. A nie je naozaj problém na to aj zavesiť nejaké police alebo nejaké tie veci, ktoré garáž potrebuje, nejaké odkladacie veci. A tým pádom to spĺňa naozaj všetko. Keď niekto by váhal a povedal by si, že predsa len to murované je murované, možno na pocit áno, ale spĺňa to naozaj všetky atribúty, ktoré garáž spĺňať má. Takže ďakujem za návštevu, ďakujem za servis. Veríme tomu, že sa nevidíme posledný krát a že prídeme ešte so zahraným domčekom. Ste vítani. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.